Váženi žiaci, dobrý deň. Ako viete, som Libuša Simendičová a dnes sa budeme znovu kamarátiť. Poprosila by som vás, aby ste otvorili svoj atlas na strane, kde je znázornená mapa Južnej Ameriky. No práve teraz som vám aj prezradila tému dnešnej hodiny. A to je Južná Amerika. Južná Amerika rozlohou je štvrtý kontinent sveta. Južná Amerika sa nachádza na západnej pologuli. Ale aby sme presne určili polohu Južnej Ameriky, musíme vidieť aj jej polohu vzhľadom na rovník. Rovník sa nám nachádza tu na a vidíme, že severná časť Južnej Ameriky nachádza sa na severnej pologuli, ale väčšia časť územia Južnej Ameriky leží na južnej pologuli. Tak si zopakujeme, znamená Južná Amerika nachádza sa aj na západnej, aj na severnej, aj na južnej pologuli. Teraz, už keď vieme, kde sa presne nachádza, nech vidíme aj hranice. Na západe hranicu tvorí Tichý oceán. Na východe Atlantický oceán. Na severe ju obmýva Karibské more. Úzkou panánskou šijou je Južná Amerika spojená s Centrálnou Amerikou. A na juhu ju Drakov prieliv, znamená tuná, ju delí od Antarktídy. V politickom a geografickom zmysle Južná Amerika pozostáva z 12 nezávislých štátov. Zoberte si atlas a spolu ich ukážeme. Ukážem vám na prvom mieste Brazíliu ako najväčší štát. Ďalej Argentínu. Pomedzi Brazíliu a Argentínu nachádza sa štát Uruguay. Ideme do vnútrozemia. Máme Paraguaj, severnejšie Bolívia sa nám nachádza, presnejšie severozápad. A teraz ideme vidieť štáty, ktoré sa nachádzajú na samom pobreží Tichého oceánu. Chile. Ďalej Peru. Ekvádor, Kolumbia, Venezuela, Gvajana a Surinam. Väčšina krajín sú bývalé kolónie Španielska a Portugalska. Vidíme, znamená, v tomto priestore boli portugalské kolónie a západná časť bola pod španielským kolóniami. Po dlhých bojoch získali nezávislosť v 19. storočí. Len francúzska Guajana je ešte stále francúzskou kolóniou. Pobrežie Južnej Ameriky, ako čo aj vidíme na samej mape, že je slabo členité. Výnimkou je jeho južná časť, kde sa nachádza aj súostrovie Ohňová zem, ktorá je Magellánovým prielivom oddelená od zvyšnej časti kontinentu.
Teraz si to trochu bližšie pozrieme. Znamená, rozprávame tu o tom Magellánovom prielive a tu ho oveľa krajšie môžeme vidieť. Magellánov prieliv je dlhý asi 550 km a jeho najúžšia časť je široká asi 3 km. Pre silné vetry a podvodné skaly je nebezpečný pre námornú plavbu. Svoj pôvodný význam, ktorý mal, stratil po výstavbe Panamského prieplavu. O tom Panamskom prieplave sa pamätáte, milí žiaci, že sme rozprávali na minulej hodine. Prieliv bol pomenovaný po Magellánovi, to bol portugalský moreplavec, a objavil ho v 1520 roku počas svojej prvej výpravy okolo sveta. Relief. Mojim žiakom vždy hovorím, že mapa je najlepší kamarát každého žiaka. Prečo? Lebo mapa vždy nám šepká. Tak aj táto mapa nám pošepká to, že východná časť má mnoho nížin a vysočín. A západná časť, vidíme, že to je horská oblasť, znamená, že je oveľa vyššia. Nížiny sa nachádzajú vedľa veľkých riek. Tak práve tu na, vokol rieky Amazonky, máme veľkú nížinu. Ale aj severnejšie, tak tiež máme nížinu, ktorá sa nachádza okolo rieky Orinoko. Južnejšie máme taktiež veľkú nížinu, ktorá sa nachádza okolo rieky Parany. Severnejšie od Parany máme rieku Paraguaj, aj okolo nej sa nachádza veľká nížina. Od Amazonky, čiže od tejto veľkej nížiny, južnejšie, máme vysočinu. A to je Brazilská vysočina. Kým severnejšie, od znamená tejto amazonskej nížine, máme ešte jednu vysočinu, ktorá dostala pomenovanie Gvajanská vysočina. Mám nádej, že ste si označili aj nížiny, aj vysočiny. Na západnej časti tohto kontinentu povedali sme, že máme vysoké pohoria. A tu máme Andy, alebo inak ich nazývajú aj kordiléry. Vidíme, že sa oni tiahnu celkom zo severu, celým pobrežím, až na juh. Andy, čiže kordiléry, nie sú najdlhšie len v Južnej Amerike, ale oni sú vlastne najdlhší horský systém sveta, lebo majú dĺžku 9000 km. Viac ako 50 končiarov je vyšších nad 6000 metrov. Tu máme ukážku tých končiarov. A práve na tomto obrázku máme Aconcagua, a to je najvyšší končiar Andov. Aconcagua má výšku 6960 metrov. Pre ich severnú časť sú príznačné sopky a zemetrasenia a je tu jasne vyjadrená aj výšková zonálnosť. Na počiatku hodine spomínali sme, že rovník pretína Južnú Ameriku. To nám je dôležité, aj keď budeme rozprávať o podnebí. Lebo vieme, že od rovníka na juh po obratník Kozorožca sa rozprestiera horúce pásmo. Taktiež od rovníku
aj na sever, po obratník Raka, ktorého tu nevidno, sa rozprestiera taktiež horúce pásmo. Znamená, najväčšia časť Južnej Ameriky nám je tom horúcom pásme. Vlastne, najväčšia časť Južnej Ameriky leží v tom tropickom podnebnom pásme. Ale predsa, aj tu rozlišujeme. Na samom rovníku máme to rovníkové, čiže ekvatoriálne, alebo môžeme ho aj nazvať tropické dažďové podnebie. Charakteristiky sú horúce, daždivé a spárne dni. Severnejšie a južnejšie od tropického dažďového podnebia nachádza sa podnebie savan. Pre savany sú také príznačné dve obdobia. Jedno obdobie je horúce, ale daždivé. A druhé je horúce, ale je suché. Južnejšie od obratníka Kozorožca, už vychádzame znamená do miernych zemepisných šírkov, tu máme aj mierne podnebie, ktoré strieda trochu polupúšťové a púšťové podnebie. Ale čo vidíme na tejto mape, že je dominantné aj horské podnebie? Keď si pozrieme celkom na západ, vidíme, že pobrežie ovplyvňuje studený morský peruánsky prúd, ktorý ochládza ovzdušie a znemožňuje zrážky. A práve preto tu máme najsuchšie oblasti. Tu sú púšte. Keď rozprávame o púšti, musíme spomenúť púšť Atakamu. Lebo to je najsuchšia púšť na celom svete. Neviem, či ste vedeli, že v niektorých častiach púšte Atakama dážď padá len raz za 25 rokov. Bez ohľadu, že sme rozprávali o púšťoch, ktoré sa znamená nachádzajú v západnej časti, predsa, keď pozrieme východnú a centrálnu časť Južnej Ameriky, vidíme to bohatstvo vody. A preto správo môžeme tvrdiť, že Južná Amerika je kontinent bohatý na vodu. Keď rozprávame o riekoch, musíme začať rozprávku s riekou Amazonkou. Vidíme, akú má ona veľkú panvu rozprestierania. Taktiež tu vidíme rieku Amazonku aj mnohé meandre, ktoré ona robí. Taktiež aj tu sa vidia. Ale ideme radom. Amazonka pramení v západnej časti, vlastne pramení v Andoch a ústi v Atlantickom oceáne. A tu vytvára najväčšiu deltu na svete. Vidíme na tejto mape, akú má ona obrovskú panvu. Taktiež si tu všímame aj mnoho prítokov, ktoré prinášajú vodu v tejto veľkej rieky. Vravia ľudia, že má asi 1000 prítokov. Čo je ešte zaujímavé, že rieka Amazonka je splavná celým svojím tokom. Teraz, milí žiaci, vás poprosím, aby ste si v vašom atlase označili mesto, ktoré sa volá Manaus. Ja vám pomáham, takže vám ukazujem na tejto mape, kde sa ono nachádza. Mám nádej, že ste ho našli. A prečo je to také dôležité? Lebo práve po toto mesto Manaus Amazonka je splavná aj pre veľké oceánske lode. Pri meste Manaus Amazonka je široká 5 kilometrov a počas najvyššej hladiny vody aj 15
kilometrovje široka. Ešte raz si pozrijeme tu našu Amazonku, znamo ja vidim jake velike uzemije zabera, vidim ju ako tečije, a bohatu vegetaciju vokol njej. Ali Amazonka nije jedina rijeka. Obrovske riječne sistemi utvaraju aj rijeki, ako čoje Parana, aj rijeka Orinoko. Tijeto rijeki maju najvišju hladinu v leće, a vtedi sposobuju povodnje. Tak tiež na týchto riekoch máme početné vodopády. Teraz vám ukážem jeden nádherný obraz práve tých vodopádoch, ktoré sa nachádzajú na týchto riekach. Vidíme, ako je príroda ozajstný umelec. Mohli by sme sa ešte dlho kochať v tejto kráse, ale musíme pokračovať ďalej. Budeme rozprávať teraz o jazerách. Najväčšie jazero v Južnej Amerike sa nachádza v severnej časti. A to je Maracaibské jazero. Okrem jeho máme ešte jazero Titicaca. Jazero Titicaca leží v stredných Andách na nadmorskej výške 3812 metrov. Vidíme tu, ako vyzerá jedna fotka toho jazera Titicaca. Všimnite si tu na malá dedinka. Tu máme bližší obraz tej dedinky. Často tieto dedinky volajú plávajúce dedinky. Nech to bude za domácu úlohu, aby ste zistili, prečo tieto dedinky nazývajú plávajúcimi. No a my ideme pokračovať a rozprávať budeme o prírodných pásmach. Živý svet Južnej Ameriky je pestrý a jedinečný. Pre dlhú odlúčenosť od iných svetadielov vznikol tu bohatý a často endemický rastlinný a živočíšny svet. Z Južnej Ameriky sú pôvodom kaučukovník, mahagón, kávovník, zemiaky, rajčiaky, fazuľa. Ale medzi endemické zvieratá patria aj napríklad mravčiare, leňochy, lamy. Taktiež tu sa nachádzajú aj širokonosné opice, pásavce, činčily a tak ďalej a tak ďalej. Prírodné pásma Južnej Ameriky. Najväčšia časť Južnej Ameriky nám je práve pod tropickým daždivým lesom. Ľudia tu na ten tropický daždivý les nazývajú selva, čo na portugalskom jazyku znamená les. Severnejšie a južnejšie od tropického daždivého lesu nachádzajú sa savany. Ale savany, ktoré sa nachádzajú vokol rieky Orinoko, majú názov Llanos. A savany, ktoré sa nachádzajú južnejšie od týchto tropických dažďových lesov, čiže selvou, sa nazývajú kamposy. Južnejšie od savan, znamená, teraz hľadíme túto oblasť, tu máme pásmo subtropických stepí, ktoré tu nazývajú pampa. Pampa, čo v jazyku indiánov znamená trávová rodina, rovina. A ona je veľmi úrodná. Zopakujeme si ešte raz tieto prírodné pásma, ale
trochu inszym sposobem. Selva sme povedali, že je to brazilský názov pre amazonský dažďový prales. Práve tu máme tie fotografie toho amazonského daždivého pralesu. Tu máme zvieratká, ktoré sa nachádzajú v ňom, ale chcela by som vám zvlášť ukázať tento strom. To je kaučukovník a tu vidíme, ako ľudia zbierajú ten kaučuk a potom ho využívajú ďalej. Taktiež spomínali sme aj ľanosy. A povedali sme, že to je druh savan na ľavom brehu rieky Orinoko. Kamposy sú tu nás znázornené a to je lokálny názov pre savany na brazilskej vysočine. Pampa, lokálny názov stepy na juhu Južnej Ameriky. Povedali sme, že to v jazyku indiánov znamená trávová rovina, čo fakticky aj tu môžeme vidieť. Vrátime sa ešte trochu aj na Amazonku, aj na tento amazonský prales. Tak to vyzerá dnes. Ale ako bude vyzerať zajtra, pozrieme si spolu, lebo ohrozovanie amazonského pralesu je každodenné. Čo by sa stalo, keby sme vyrúbali celý amazonský prales? Amazonský prales je najväčším tropickým pralesom na našej planéte. Práve táto oblasť povedia rieky Amazonka tvorí v dnešnom svete viac ako polovicu zostávajúcich tropických dažďových lesov na svete. Pravidelne však počúvame správy o tom, ako dažďové lesy miznú nielen v Južnej Amerike, ale po celom svete. Skôr ako prejdeme k dnešnému teoretickému scenáru, pripomeňme si ešte význam amazonského pralesu pre celú našu planetu. Amazonský prales leží v severnej časti Južnej Ameriky v povodí rieky Amazonka, ktorá je najväčšou, najvodnatejšou a podľa niektorých zdrojov i najdlhšou riekou na svete. V okolí obrovskej, život prinášajúcej rieky, v priaznivých klimatických podmienkach, v okolí rovníka, tak vznikol najväčší dažďový prales na svete, ktorý ešte v roku 1960 pokrýval plochu 5,5 milióna kilometrov štvorcových, čo je 110 násobok rozlohy Slovenska. V amazonskom pralese nadobudol život takú obrovskú diverzitu, ako nikde inde na svete. V miestnom ekosystéme sa vedcom doposiaľ podarilo rozlíšiť viac ako 40 000 druhov rastlín, 427 druhov cicavcov, 1300 druhov vtákov, 3000 druhov rýb a neuveriteľných 2,5 milióna rôznych druhov hmyzu. Ekosystém v amazonskom pralese je najväčším, najbohatším i najdôležitejším na Zemi. Predpokladá sa, že v pralese žije od 400 do 500 rôznych indiánskych kmeňov, z ktorých asi 50 nikdy nebolo v kontakte s okolitým svetom. Amazonský prales je často prezývaný ako pľúca zeme. Odhadovaných 390 miliard stromov, ktoré sa tu nachádzajú, totiž vyprodukuje až 20% všetkého kyslíka na Zemi. Popri tom, tieto lesy pohltia obrovské množstvo oxidu uhličitého, ktorý by inak končil v zemskej atmosfére. Sice je veľmi nepravdepodobné, že by ľudstvo dospelo k tomu, že odlesní celý amazonský prales, pozrime sa, čo by to pre našu planetu znamenalo. V prvom rade by sme sa sami pripravili o obrovský zdroj kyslíka, ktorý je pre náš život a život všetkých organizmov tak dôležitý. Vplyvom odlesnenia by sa zvýšila koncentrácia CO2 vo vzduchu, keďže práve tento plyn spracovávajú rastliny pri tvorbe kyslíka, čo by pravdepodobne mohlo viesť k zosilneniu globálneho oteplovania na celej planéte. Odlesnenie amazonského pralesa by malo vplyv na klímu celej planéty. Amazonský prales vytvára dažďové mračná, ktoré zásobujú najproduktívnejšie farmárske plochy od Argentíny až po Texas. Okrem zmeny klímy by sme odlesnením amazonského pralesu znížili biodiverzitu našej planéty takmer o tretinu. Ani rieka Amazonka nemôže bez svojho pralesu existovať. Bez Amazonky a jej pravidelných dodávok živín, ktoré so sebou nesie, by sa úrodné pôdy pralesu premenili na nehostinné pustatiny. Už staročia sa obyvateľa dnešnej Kolumbie, Peru, Venezueli, Ekvádoru, Bolívie, Guajany, Surinamu, francúzskej Guajany a najmä Brazílie spoliehajú na dary lesov večného dažďa. Využívali jej vodu, drevo, zvieratá, liečivé rastliny a úrodné pôdy živené Amazonkou a jej prítokmi.
Okrem toho je Amazonka riečnou dopravnou tepnou severnej časti Južnej Ameriky a v mnohých častiach Brazílie vytvára cez divoký prales jediné spojenie s okolitým svetom. Neudržateľné odlesňovanie ohrozuje každodenný život ľudí, ktorí kedysi využívali prales s rozumom a v podstate mu ani neubližovali. Súčasný stav. Človek sa do ničenia amazonského pralesa pustil v druhej polovici 20. storočia. Ešte v 60. rokoch bola väčšina lesov nedotknutých. Kým príroda potrebovala k vytvoreniu tohto úžasného sveta niekoľko miliónov rokov, nám možno jeho zničenie potrvalo len jedno storočie. Doposiaľ sme odlesnili 20% z pôvodnej rozlohy amazonského pralesa a ďalších 50% lesov ostáva čiastočne zničených. Amazonské lesy museli pred potrebami človeka ustúpiť. Odlesňovanie amazonského pralesu má hneď niekoľko príčin. Odlesňuje sa kvôli ťažbe dreva, nerastných surovín i ťažbe ropy a zemného plynu. Najväčšou príčinou odlesňovania amazonského pralesa je však zisk pôdy pre poľnohospodárstvo. Až 80% odlesnených častí pralesa je dnes prispôsobených na poľnohospodárske účely. Poľnohospodárstvo v amazonskom pralese pritom živí ľudí z celej planéty. A ako vyzerá budúcnosť amazonského pralesa? Neudržateľné odlesňovanie a premena pralesa znižuje jeho schopnosť vytvárať si zrážkové mračna. Podľa odhadov je možné, že sa v najbližších 50 rokoch viac ako 65% oblasti premení z tropického dažďového lesa na savanu. No a ak sa zrealizujú všetky schválené a plánované priemyselné a infraštruktúrne projekty, potom sa amazonský prales zmenší o polovicu. Milí žiaci, aké sú vám dojmy po tomto filme? Čo si myslíte? Na čím chrániť ten amazonský prales alebo pokračovať v rúbaní? Zaujíma ma, čo si myslíte, ako zajtra tento prales, naše pľúca, ako ich voláme, ako budú zajtra vyzerať? Vážení žiaci, mám nádej, že ste sa mnoho toho naučili. Mnoho toho dozvedeli. Prosím vás, naučte sa všetko o Južnej Amerike a porozmýšľajte si, ako môžeme chrániť nielen ten amazonský prales, ale vôbec aj lesy okolo nás. Dovidenia.